zametací stroj Nilfisk SV900. Tento zametací stroj má asi takú históriu, že my sme ho teraz odkúpili od jedného obchodného reťazca nemenovaného s tým, že samozrejme po zapnutí čo by sa mal rozbehnúť a nerozbieha sa. A nerobí to vôbec nič. Vôbec nič. Ani len bočné kefy sa nespustia. Ani jedna, ani druhá. A bliká nám vybitá baterka. Ale nabité to bolo. Tak idem to pozrieť. Na týchto strojoch okrem iného mám rád tento servisný prístup. Pozrite sa, ak je to krásne všetko dostupné. Za pár sekúnd sa človek dostane ku všeličomu. Takto motorek by sa aj točil. Baterka, kontakty. 1, 2, 3, 4. Sú v pohode. Zmerám si napätie na baterke, že či to prežila. Lebo to je, prosím pekne, baterka dolievacia, ktorá je... Haha, to sú mokré baterky, no. A doliaté to je, vidíte ako, nijako. Takže, není to doliaté a nikdy to asi podľa mňa ani nikto nedolial. Je to úplne na suchu. Takže, je dobrá destýlku a môžem to doliať. Keby náhodou niekto nevedel, že pokiaľ doliať, tak pozri sa vo vnútri, vidíš tam taký plastík? Taký plastový cicik tam je a to je vlastne, že pokiaľ sa to má dolievať. To, čo tam trčí dovnútra do tej baterky. Na druhej strane to napríklad nie je. Tu na to je. Ja to skúsim trošku priblížiť, že by to bolo evidentnejšie. Hovorím o tomto plastovom dieli, ktorý tu trčí. Áno, dovnútra. A to je vlastne mierka, pokiaľ by sa mala tá baterka dolievať. Čiže keď sa tá voda, z druhej strany, keď sa tá voda dotkne toho plastového dieliku, vidíš to? Takto. Zaostri tikťok. Nechce sa mu, no. Keď sa tá voda dotkne, tak to je tá hladina, kde by to malo byť vyššie, už netreba nalievať. No, pozrieme sa na napätie. Toto sú 6V baterky, 2 do série, čiže 12V, takže táto má 3,8V. A táto čo? Bude mi to držať nejaký fús. Toto bude držať. Tá druhá má 3,8, dokopy majú teda nejakých 6-7V, koľko to má? 7,48. To znamená, že baterky sú, žiaľ Bohu, v prďákove. No, pripojil som nabíjačku, som vedel, aký prúd tam teče. Podľa toho prúdu sa dá asi tak aj zistiť, že... Aha, počkaj, tu má nabíjačka pripojenie. Kúkaj na to. Podľa toho prúdu sa dá aj zistiť, že zhruba aké sú kondície. No. Nabíjačka tu na tohto stroje tuším 10 A, takže keď tam teče 0,6 A pri tom nabíjaní, tak je jasný signál, že tá baterka má, alebo ten akumulátor má tak obrovský vstupný, teda vnútorný odpor, čiže je tak zasulfátovaný, že tu na už asi ani nebude moc pomoci, lebo toto fakt asi niekoľko rokov stálo, aj podľa toho, jak je to zaprašené. Len tak niekde mírnik zodložené, hlboko vybité a zdochnuté. A vzhľadom k tomu, že tie dve baterky nie sú zase taká strašná investícia, tak tu ani nebudem sa snažiť o nejakú záchranu. Hodím tam na skúšku nejakú 12V jednu, aby som overil ďalšie funkcie toho stroja a uvidíme, čo ďalej. Tu si to môžeme overiť. Nabíjacie napätie 16V, pôvodné napätie bolo nejakých 7 a pri tom rozdieli obrovskom, čo je vyše a zhruba 10V, tak je tam len 0,6 A prúd, to znamená, že úplne minimálny, tie baterky sú proste totálne, tieto sú totálne kávo. Ešte tie veľké baterky, čo mám v tých umývacích strojoch vonku, ktoré teraz testujem, keď sleduješ moje videá, tak tam, keď teče 70 A pri nabíjaní, tak to tam má zmysel, ale tu to neteče nič, proste to je mŕtvola. No, tak nakoniec som tam dal 2 6V baterky, toto pod regálom, to nie sú ani nejaké moc staré, 2020 rok výroby. To bola sada 4, kde jedna odišla, ale my to meníme celé ako sadu, takže 2 tu zostali, respektíve 3 tu zostali. Ukáž sa. Blikla červená a nič, aj nemáme tu nasadený dekel, aby sme volačo videli na tom. Takto trošku takto prebehnem na rýchlo. Takže zapínač a beží, hej. Beží hlavná kefa, pustíme bočnú, tá je mŕtva a táto je úplne odpadnutá, ani sa netočí.
Táto sa točí. Táto sa točí, henta sa ani netočí. No, oklep filtra. Ešte vyskúšame. Beží. Pozrieme si motohodiny. Aha, 10 motohodín. 10 motohodín, to je úplne že nový stroj. Takže, čo za tých 10 motohodín stihli s ním vystrojiť? To, že je tu na odpadnutá kefa, to bolo jasné od začiatku. Že ten stroj používali zrejme ako nejaký buldozer, alebo sa s ním snažili dobiť nejakého trojského koňa. To je jasné. Táto oska by to ešte prežila, unášač kefy je v Prďákove. Takže nejaké plasty sa objednať dajú, to nie je problém. A toto sa nám tu vôbec netočí. Tiež to bolo použité ako buldozer, vidíte, toto je taký ochranný rám, ale to je to zohnuté celé. Ale takto mám pocit, že tam je nejaký prevod a ten prevod je strhnutý. Pretože sa točí len tak na voľno. Tak to idem rozhádzať, uvidíme. Inak ešte taká perlička, toto viete čo je, áno? Pani musí vysvetľovať, že tuto boli nejaké myšičky na toalete, no. Servisná jednoduchosť proste na tomto stroji je taká, že fakt paš robíko a dekle sú dole. Toto ani nebudem riešiť, opravovať, toto objednám nové na tie Nilfisky, tieto plastové diely a vôbec celkovo súčasky sú na to lacné. Tu sú tí motorčeky, čo točia tými zametacími kevkami. Budem musieť vyblokovať interloky, aby mi to išlo pustiť. Čiže v praxi použijem kúsok IKEA. Takto. Zapneme to. Teraz to nabieha. Tak. To je hlavný kartáč, alebo kefa, po slovensky. Toto, keď nadvihne, by sa to malo zastaviť. Keď to pustím, sa to točí. To je spínačík, takže dobre nám to funguje. Trošku sa bude musieť doštelovať to lánko a tie veci okolo toho, to je detail. A táto druhá strana, možno, že by sa aj točila, ale netočí sa. Ale neviem prečo, zistím. Ako prvé, keďže bolo dobre prístupná tá prevodovka, je to taká jednoduchá malinka čínska, tak skúšam, takže tuto bude určite strhnutý prevod medzi týmto a tým motorčekom. Otázka je, či sa ten motorček vo vnútri točí. Ten sa točí a tam je niekde strhnutý nejaký prevod. Je to proste, bolo to nabúrané, skrížené. Takže len to vyhodí len tak zo srandy, že či sa s tým bude volať čo dať robiť, ináč tieto náhradné diely, takéto to nie je drahé vôbec. No a tuto by malo byť také vybranie na toto, hej, na tú osku, ale je to zosústružené, je to strhnuté. To nebudeme riešiť, toto objednáme to nové. Nie je to drahá vec, čiže to je unášač na tú kevku, tak toto tam je a zo spodku to drží taký šroubik. To je jednoduchá vec. Takže to je strhnuté, na druhej strane to chýba úplne. Kevka tu síce je, taká rozpleštená, ale je. Tieto motorčeky ani netreba, aby boli nejaké veľmi silné výkonné, to len predzametanie. To tlačí to len vlastne pod tú hlavnú kefu, akože s rožkou niečo vyberá, tak. Takže tu evidentne sa to došlo k tomu, že to niekto nabúral, to sa kuslo a ten motorček proste má takú silu, že to strhlo ten unášač. No, ešte ho vyskúšam takto, či sa tá oska točí, ale podľa mňa sa bude. Zapneme to. Oska sa nám točí, takže motorček je v poriadku. Takže čo, je to dva nové plasty tu objednáme, rozbité. Vlastne stačí by len jeden. Unášače, jeden kartačik predzametací. No, mašina pobeží, bude na prenájom, ideálna. Ešte premerám tie baterky, čo som tam dal, že či budú stačiť. Samozrejme ešte jedna vec, na čo som zabudol. Keďže som menil baterky kyselinové za gelovky, tak budem musieť ešte ísť tuto po tom kábli dopatrať sa k nabíjačke a budem musieť ešte preštelovať tú nabíjačku na gelové baterky, hej. No, to je veľa ľudí si myslí, že keď si vymení baterky kyseliny za gel, že je to také jednoduché, ale treba nastaviť aj tú nabíjačku, aby to správne nabíjala. A ešte aj stroj treba nakonfigurovať, aby vypínal pri tom správnom napätí, aby ich neničil tie baterky, lebo keď to nespravíš, 10 nabití aj po baterkách. Tak čau.